Zdravím. Dnes si ukážeme, ako postupujeme pri výsadbe voľnokorenených alebo prostokorenených stromčekov. Sú to také vlastne rastliny, ktoré sú pestované v ovocných škôlkach vo voľnej zemi. Vlastne predtým, ako sa predávajú, sa zo zeme vyorú a vlastne predávajú sa takto s holým tým koreňovým systémom. Výsadbu takýchto stromčekov môžeme robiť len v dobe vegetačného pokoja, to znamená buď na jeseň, potom už ako opadli listy, alebo na jar, predtým ešte ako začne rašiť. Je to z toho dôvodu vlastne, lebo pri tom vyoraní dôjde k porušeniu toho koreňového systému a veľká časť tých koreňov, hlavne vlásočníc, teda ostane v zemi a ten zbytok vlastne by nedokázal zásobovať tú korunu vlastne počas vegetácie. Predtým, ako teda pristúpime k samotnej výsadbe, ako kúpime stromček, snažíme sa vyberať také stromčeky, ktoré majú čo najviac teda toho koreňa zachovaného. Potom, ako si teda ten stromček doneseme domov, najlepšie je namočiť ho na minimálne 12, lepšie 24 hodín namočiť do kybla s vodou, vlastne, aby si ten stromček nasal tú vodu, aby trošku vlastne sa prebral vlastne po tej zime, prípadne pripravil vlastne potom na tú zimu, keď ho vysádzame na jeseň. Počas toho teda, keď máme stromček v tej vode, si pripravíme na tom stanovišti, kde ho chceme pestovať, jamu. Veľkosť jamy závisí hlavne od toho, akú pôdu na záhradke máme. Ak máme kvalitnú pôdu, priepustnú, výživnú, stačí menšia jama, nie o moc väčšia, ako je ten koreňový bál. Ak máme ťažké ilovité pôdy, málo výživné, musíme kopať veľkú jamu. Niekedy treba aj vykopať jamu možno meter krát meter do hĺbky 1 metra a tú pôvodnú ťažkú neúrodnú pôdu nahradíme kvalitným ľahkým substratom bohatým na živiny. Takže vykopeme si teda tú jamu podľa toho, akú tú zeminu na záhradke máme. Následne postupujeme tak, že na spodok jamy nasypeme najlepšie nejaké najlepšie odležaný hnoj alebo kompost teda, ktorý bude ako keby zásobňa tých živín pre ten stromček, ktorý na tom jednom mieste budeme pestovať mnoho rokov. Takže pripravíme si teda nejaký kvalitný kompost, ktorý vysypeme teda na ten spodok tej pripravenej jamy. Následne do jamy teda miešame vrchnú zeminu, teda ak je kvalitnejšia vrchnú zeminu spolu s nejakým kvalitným ľahším záhradným substratom až do výšky, v ktorom vlastne máme spodok toho koreňového systému stromčeka, ktorý budeme vysádzať. Stromček predtým, ako ho ideme vysádzať, možno lepšie ešte predtým, ako ho dáme do vody, teda, alebo respektíve jeho koreňovú sústavu upravíme tak, že tie hlavné korene hrubšie poskracujeme vlastne až do nejakého zdravého dreva, kde vidíme vlastne, že je ten koreň už biely, zdravý. Podstraňujeme všetky poškodené, zahnívajúce, polamané korienky. Snažíme sa teda, aby sme tie vlásočnice, alebo teda tie korienky jemné, ktoré sú tam, nepoškodili. Preto vždy striháme vlastne len tie hrubšie hlavné korene. Potom teda, ako toto spravíme, s týmto vlastne možno aj podporíme rozrastanie sa tej koreňovej sústavy. Potom, ako teda koreňový systém máme upravený, môžeme pristúpiť k tej samotnej výsadbe stromčeka. Pri výsadbe je vlastne najlepšie, keď sme možno dvaja ľudia, vlastne jeden stromček umiestní na to miesto, teda, kde ho budeme vysádzať. Druhý sype záhradný substrát a jednou rukou teda takto stromčekom potriasa, aby sa čo najviac toho kvalitného substrátu dostalo ku korienkom.
Nespomenul som možno ešte to, že na spodok jamy, alebo teda do toho substrátu môžeme pridať nejaké zásobné hnojivá, avšak nikdy nie to hnojivo nesypeme priamo ku koreňom, lebo môže dôjsť k popáleniu koreňa. Ako som spomenul, teda je nutné sypať ten substrát a potriasať tým stromčekom. Predtým ešte však je dobré použiť nejaký oporný kolik, ktorý budeme mať vlastne pri tom stromčeku, zapichnúť ho možno čo najhlbšie, aby sme potom nepoškodili tie korienky. Kolík umiestňujeme zväčša zo severnej strany, aby stromček chránil vlastne od tej strany severu. Takže vidíte, takto jemne stromček potriasame a prisypame ten kvalitný záhradný substrát, aby sa teda tá hlina, teda ten substrát kvalitný dostal ku všetkým korienkom, neostal tam nejaký vzduch a ten stromček mohol čerpať tie živiny z tej pôdy. Stromček vždy vysadzame tak, aby miesto štepenia, ktoré je nad zemou, aby miesto štepenia vždy ostalo nad zemou. Minimálne 5, lepšie možno ešte aj 10 cm. Nikdy ho nepotápame pod povrch pôdy, pretože stratila by sa výhoda toho podpníka, začali by vlastne rašiť korienky z toho samotného stromčeka, vlastne stratili by sme výhodu toho podpníka, takže vždy miesto štepenia nechávame nad pôdou. Teda potom ako vysadíme stromček, ešte poriadne popritláčame vlastne nohou, aby sme ho ukotvili, teda aby nám v tej zemi držal. Ak výsadbu robíme na jeseň, vtedy spravíme vlastne, alebo nakopcujeme teda hlinu nad tým, pretože počas zimy je dostatok vlahy. Je možno lepšie, aby tá voda stekala. Koreňový systém je chránený vlastne vyššou vrstvou zeminy. Ak vysadzame na jar, spravíme misu, teda necháme tu vlastne takto misu, aby nám sa stekala tá dažďová voda a aby vlastne došlo k lepšiemu zakoreneniu tej vody. Potom, ako teda stromček sme vysadili, utlačili, poriadne ho zalejeme minimálne 10-20 litrami vody, ktoré vlastne zabezpečilo, aby sa tá voda teda dostala ku všetkým tým koreňom až do hĺbky toho substrátu. Toľko niekoľko základných rád, zásad vlastne pre výsadbu voľnokorenených ovocných stromčekov. Ak robíme výsadbu na jeseň, vtedy neprevádzame teda hneď po výsadbe rez. Ak vysadzame stromček a necháme ho teda na jar, ak ho vysadzame na jar, hneď potom ako stromček vysadíme, vlastne prevedieme prvý rez, teda výchovný rez, s ktorým si zapestujeme korunu. Ak chcete sa dočítať viac o pestovaní klasických ovocných drevín, prípadne rôznych exotických ovocných stromčekov, viacej môžete pozerať na našich webových stránkach www.citrusar.sk.